Ja sa v ňom nevyznám. To, čo mi chýbalo, bola o niečo viacej zošedivel. Love Island je o mnoho väčšia produkcia. Ahojte všetci, moje meno je Dušan alias Dušky a toto sú Close Friends z Refresheru. To neviem povedať, že či sa ešte vrátim. Ponuka mi zatiaľ neprišla. Keby prišla ponuka, tak by som ju sa snažil čo najlepšie zvážiť aj na základe toho, že aký vývoj vo Ville by bol k tomu danému času. Neviem, koľko mi to zabilo mozgových buniek, ale určite som tam o niečo viacej zošedivel. Najväčší bizar Love Islandu je to, že my nemáme napríklad poňatie o tom, koľko je hodín tam. A nemáme hudbu. Proste my sme tam len s tými zvukmi, ktoré vydávame buď my, alebo idú z okolia vily. Čiže celkovo asi toto, že som sa s tým nevedel veľmi dlho stotožniť. Že sme budení v nejakom čase, o ktorom ani nevieme, že koľko je hodín. A nevieme, kedy chodíme vlastne spávať. Netuším ani, že aký mám spánkový režim, koľko nás cca nechávajú spať. A samozrejme, že to vstávanie je individuálne, ale no, je to asi tieto dve veci, nič iné ma momentálne nenapadá. Tým, že vlastne ja som sa predtým nepoznal, ale tiež od nejakého mája som sa začal stretávať s Adamom Sedrom, tak on mi tak nejako vnúkol túto myšlienku, lebo o tom aj pekne rozprával, že to bola pre neho veľmi zaujímavá skúsenosť. A ja, že OK, tak som si potom pozrel celú 3. sériu, lebo dovtedy som nevidel ani jednu. A tak nejako ma to utvrdilo aj v tom, jak som bol nastavený, že chcem tú zmenu. Takže prečo to nevyskúšať? Takže takto nejako som sa začal realizovať v tom, že či by som nemohol ísť na Love Island. To sa fakt nedá porovnať, lebo Love Island je o mnoho väčšia produkcia, o mnoho viacej ľudí sa na tom podielalo ako pri výrobe vlastne Svadby na prvý pohľad. Tým pádom aj ten koncept je úplne iný, čiže toto je o mnoho väčšie ako to, kde som bol prvýkrát. Pre mňa spomienka je, keď vlastne boli dievčatá v ringu a my sme tvorili z Domy pár a všetci ju podceňovali a ona im tam úplne vytrala zrak. Vtedy som bol fakt, že veľmi pyšný. Najhoršie asi bolo to, že my sme mali z Domy už takmer vykomunikované všetko. Boli sme nastavení na to, že si ideme budovať teda vzťah a že ideme do toho obidvaja na 100% a ona mala ráno vypadnúť. To bolo pre mňa vtedy fakt, že zlomový moment, kde potom nakoniec ostala, ale aj tak sme nedostali žiaden priestor na to, lebo hneď bola kasámor. Že keby sme mali jeden deň navyše, tak to kompletne zmení celý vývoj toho Love Islandu. Aspoň ja to tak vnímam. Ťažko povedať, ale z celkového toho obrazu, to ako som vnímal jeho pôsobenie na Ville versus to, čo sa deje vlastne tu, tak mi príde ako Dano. Jednoznačne preto, že mal takisto ako aj ja viacero partneriek a s niektorými sa tam ocitol v tom vzťahu neúmyselne, lebo ako keby zostal na niekoho alebo bol lepšia voľba ako ten po ňom. Vždy tam nejakým štýlom riešil domy, chodil tam ako človek bez duše určitý čas, pokiaľ neprišla Emma. Z nej bol nadšený, za čo som ja bol úprimne v tom čase veľmi rád a dokonca som dostal biedu za zbytočnú poznámku, ale bol som vtedy fakt rád za neho. Nakoniec mu to tam nevyšlo, teraz vlastne stále je naklonený k Domy, stále sú tam tie city aj z tej obrazovky oveľa väčšie ako ku Gabi, pritom na ohnisku povie, že jediný dôvod, prečo by mal ostať on v Love Islande je práve Gabi a na druhý deň je to stále o tom, že on a Domy. Ja sa v ňom nevyznám. No, asi teraz
Pri tom odchode mi logicky neboli sympatickí chalani z Casamor, ale tak tých som navnímal 2 minúty celkovo toho času, čo sme tam strávili. A z tých ľudí, ktorí tam boli viacej, Pája bol veľmi zo začiatku taký, že som ho bral ako cringe, hej. Ale z neho sa v konečnom dôsledku vyklul strašne super chalan, inteligentný, ktorý dokázal sa vcítiť do pocitov iných ľudí a vedel vlastne sa častokrát opýtať na správne veci. A to bolo pre mňa taký game changer v tom ako keby pohľade na neho. Dosť vo mne rezonuje Dano, nakoľko sa na to všetci pýtajú a vidím negatívne reakcie na jeho osobu. Aj to, že v podstate čo hovoril v niektorých prípadoch o mne a ako sa choval. Spätne nejako, nebudem hovoriť, že mi hádzal pod nohy polená, to nemôžem povedať, lebo som tie úplne prvotné časti nevidel, ale zaskočili ma napríklad niektoré vyjadrenia, ktoré povedal na moju osobu v Beach Hute. Vieš čo, úplne super mi to padlo. Telefón mi popravde vôbec nechýbal, to čo mi chýbalo bola hudba. Tej sme tam mali ukrutne málo, taká voľnosť pohybu, lebo sme boli v podstate stále na výlet zatvorení. Čiže človek pokiaľ si nezacvičil alebo neišiel na pás, tak toho pohybu tam mal ukrutne málo. Čiže toto boli skoré veci, čo mi chýbali ako klasický telefón. A bolo to šokujúce. Z toho dôvodu, že ja som mal menšie obavy od toho, ako vlastne vníma Československo moje pôsobenie tam. Skrz toho, že som mal taký pocit, že primárne točil len okolo mňa a domy. A tie pozitívne reakcie, tá petícia a tie všetky super komenty a správy, ktoré mi jednoducho pristávali, boli neskutočným poháňačom toho, že som sa oveľa jednoduchšie dostal do reality. Jasné, mal som Tinder, ale už potom po určitom čase, hlavne od nového roku, mi to prišlo úplne že povrchné, šťastí nejaký ego boost pre niektoré, dajme tomu ženy, hej, keď sme sa mečli a neboli ochotné odpísať na správu, tak mi to prišlo také, že veľmi povrchné a potom som ho vymazal. Dobrá otázka. Záleží, ako sa na to človek pozerá a s akým úmyslom ide do reality show. A to, čo môžem povedať, je len za mňa samého. Čo znamená, že ja som bol otvorený nájsť si tam reálne niekoho, s kým budem vedieť fungovať v realite. Toto bol môj primárny zámer. To, že z toho vznikla nejaká popularita, tak aj mohlo, aj nemuselo byť, lebo keby som sa choval ako, ja neviem, inak, zle, tak tá popularita by bola asi menšia a bola by možno negatívna. V tomto mojom prípade je extrémne pozitívna, za čo vďačím každému jednému človeku, ako ma vnímal a ako ma vníma. A neviem, čo viac k tomu dodať. Ja si myslím, že my sme mali dobrý vzťah s produkciou. Ja som im nerobil zbytočné problémy. Boli niektoré veci, ktoré mi vadili, ktoré použité napríklad nemuseli byť a boli použité, lebo som to vnímal ako nejaký rázny krok voči mojej osobe a nevedel som prečo. Berem to tak, že proste som bol v reality show a tieto veci jednoducho som musel absolvovať. Ja som počítal s tým, že tam budem asi najstarší a že tam budú primárne mladí ľudia a že môžem mať teoretický problém nájsť si nejakého partnera tam. A čo sa zo začiatku aj tak nejako vyvíjalo, keď to tak nazvem. Úprimne ma milo potešilo, keď Domi tam prišla a vyslovene som sa jej páčil a chcela nadobudnúť so mnou bližší kontakt. A nebudem hovoriť, že som nad tým nerozmýšľal, nad vekovým rozdielom medzi mnou a Domi, o tom vieme všetci, že som to riešil. Avšak, jak som ju poznával tými jednotlivými rozhovormi, tak mi neprišla ako 19-ročná baba, ale o mnoho vyspelejšia tými jej názormi, chovaním
a tým, ako sa vo všeobecnosti správala či už ku mne, alebo v partii, alebo len v rámci dievčat. Čiže ja som to prestal vnímať potom. A z dievčat najlepšia kamarátka? No akože ja som mal, nemôžem povedať, že by som mal nejaký že veľmi super vzťah s jednou jedinou osobou. Tým, že som primárne sa venoval a snažil sa venovať svoj čas domy, tak ostatné baby pre mňa boli fakt, že kamarátky a bral som ich na rovnakej úrovni. Akože s Kerou som si vedel dobre porozprávať, ale hovorím, no nebudem to nejako špecifikovať, lebo to teraz úplne jasno neviem povedať. No, to je samozrejme, že jasné. Proste môj Trabíňo. Dano je ten, čo v podstate tam robil také nekalosti v rámci mňa a domy. Ale nemôžem povedať, že by bol hráčom v zmysle, že je iný ako v realite, lebo ho nepoznám z reality. A okrem Tomáša, ktorého som vlastne poznal z pracovných vecí ohľadom modelingu, tak som tam nepoznal nikoho iného. Nemôžem jednoznačne povedať, že sa tam niekto hrá, alebo že by som mal nejaký taký pocit, že vystupuje za nejakú inú personu, ako v skutočnosti je, lebo ja nikoho z nich tak dobre nepoznám. Som späť, niečo som stihol pozrieť, ale veľa vecí som proste nestihol. Neviem, či sa chcem pozrieť úplne na všetky. Ja som začal pozerať hlavne tie diely, ktoré boli zlomové v tom našom vzťahu s domy a ako to bolo vnímané vlastne ľuďmi tu, čo im bolo odprezentované versus to, čo sme si prežili my tam. Dostal som sa po Casa Amor, začiatok, ďalej som nevidel a potom samozrejme posledné 2 diely, tie hlavné časti som videl. Určite mi Love Island ukázal to, aká je dôležitá komunikácia a ako je dôležité vedieť pracovať so slovami a snažiť sa navnímať a vžiť sa do situácie druhej osoby a ako ju ona môže zobrať, kebyže sa použijú nejaké svetné skladby alebo slova. Byť empatickejší. Ja som dlhý vzťah alebo romantický vzťah, ktorý by som považoval za randenie v takom zmysle, že sme pár, nemal veľmi dlho, čiže som z toho viac menej aj tak nejako dobrovoľne vyšiel z takého cviku. Čiže vrátiť sa do niečoho takéhoto a stále na čom pracovať, čo sa týka vzťahových vecí. V prvom rade si prajem to, aby na Love Islande našiel každý to, čo tam prišiel hľadať. Čiže ten vývoj nechám úplne na nich. Čo sa týka mňa, tak ja momentálne na základe tých častí, ktoré som videl, jasné, že sú tam stále nejaké určité city k domy, ale v prvom rade mi ide o jej dobro. Čo znamená, že keď ona vlastne sa bude cítiť plnohodnotne spokojná v nejakom inom vzťahu, tak je to úplne normálne. Od toho vlastne sme na ten Love Island išli. V prvom rade sa chcem aklimatizovať. Je tu oveľa väčšia zima, ako bola na Kanárskych a moc sa mi nepáči. A je teraz okolo mňa veľká popularita, musím sa s tým dokázať plnohodnotne vyrovnať a chcem ísť určite za rodinou, za kamarátmi, lebo nemal som možnosť zatiaľ stretnúť všetkých. Čo sa týka môjho profesionálneho života, tak uvidím, čo vlastne mi toto celé prinesie, lebo na jednej strane ja som viac menej plánoval, že by som sa kľudne vrátil do môjho biznisového plánu, čo som robil doteraz, čiže by som sa zamestnal pre niekoho a fungoval takto, ale láka ma aj myšlienka toho, že si otvoriť niečo vlastné, alebo respektíve budovať niečo vlastné a zároveň som nečakal, že by som mal takýto nejaký veľký výtlak na sociálnych sieťach, čiže ak by sa dalo zužitkovať aj niečo takéto a bolo by to pre mňa do plusu, tak budem len rád. Ak máte ešte nejaké ďalšie otázky alebo by ste chceli vedieť niečo viacej, kľudne mi dajte vedieť najlepšie do komentáru, ak ma chcete ďalej sledovať alebo ešte sledujte. A toto boli Close Friends na Refreshery.